Spoločnosť Prefabiča Hrabové SK s.r.o. bola založená dňa 2. júna 1995 spoločenskou zmluvou. Dňa 19. septembra 2005 došlo k prevodu obchodného podielu spoločnosti na nadobúdateľa a následne boli inžinier Juraj Vnuk a Miroslav Šulavík menovaní za konateľov, ktorí zastupujú spoločnosť aj v súčasnej dobe. Sídlo spoločnosti Prefabiča Hrabové SK s.r.o. sa nachádza v priemyselnej zóne mesta Byča. Vlastní vlastné objekty pre svoje podnikanie, má právnu subjektivitu. Výrobný program je širokospektrálny. Prefabiča Hrabové SK s.r.o. tým, že jej sídlo je v Byči, bez vážnejšej konkurencie predáva svoje komerčné produkty na Považí, Kysuciach, v regióne Žiliny a Severnej Moravy, rúrový a skružový program, drobný betonársky program, šalovacie základové dielce, obrubníky, stropné vložky pre murované stropy, zámkovú dlažbu a tak ďalej. Produkciu pre telekomunikačný fond dodáva bezkonkurenčne pre celé územie Slovenskej republiky. Poslednou z aktivít, ktorá uzatvorí stratégiu rozvoja celkovej realizácie produktov spoločnosti, je zavedenie výroby prefabrikovaných montovaných keramických domov, plne zrovnateľných po teplotechnickej, konštrukčnej i architektonickej stránke s klasickou tehlou pri štandardnom murovacom postupe. Základným materiálom, ktorý sa pridáva ako plnivo miesto hutného kameňa, je keramický výpečok, tzv. Liapor, technická značka výrobku, ktorý sa zatrieďuje do kategórie ľahkých plnív. Nízka objemová hmotnosť betónu je docielená nízkou objemovou hmotnosťou zrn kameniva, pričom zrná majú dostatočnú pevnosť, priaznivý tvar, veľkosť jednotlivých frakcií a dobrú spracovateľnosť. Tento materiál je nielen žiaruvzdorný, ale má aj vynikajúce zvukoizolačné vlastnosti. Naša spoločnosť po jednaní s českým výrobcom dostala licenciu na tento materiál pre slovenský trh na výrobu prefabrikovaných stenových dielcov vhodných pre bytovú a občiansku výstavbu. V súčasnosti spoločnosť ukončila práce na vývojovej úlohe stenového sendvičového dielca pri dodržaní normatívov tepelnotechnických ukazovateľov. Tu môže stáť váš dom. Už onedlho. Dôvody, pre ktoré sa ľudia rozhodli pre náš dom, sú v podstate tri. Dom jedným ťahom ušetrí čas, starosti i peniaze, ale nie na úkor kvality. Na prvý dojem sa domy z Prefy Byča v ničom nelíšia od domov vybudovaných klasickou technológiou, ale vďaka unikátnemu systému sú postavené omnoho rýchlejšie a zároveň v mnohých ohľadoch predstihujú svojimi úžitkovými vlastnosťami aj stavby ostatné. Hrubá stavba netrvá dlhšie ako 5 dní. Rodinné domy z Prefy Byče sú totiž jednou veľkou, do detailov premyslenou stavebnicou. Jednotlivé diely tejto stavebnice môžu niekomu pripomínať obyčajné betónové panely, ktoré poznáme z minulosti, ale to iba na prvý pohľad. Ich zloženie a výroba je totiž úplne unikátna. Základným tajomstvom receptúry je malá keramická guľôčka. Je ľahká, ale pritom pevná a dobre izoluje. Tieto jej unikátne vlastnosti predurčujú vlastnosti celej stavby. Jednotlivé stavebnícové diely sú ľahké, oproti klasickému betónu ľahšie až o 40%, sú pevné a majú skvelé tepelné i akustické izolačné schopnosti. Vďaka vlastnostiam keramických guličiek Liapor môžu byť jednotlivé stavebné dielce hrubé iba 18 cm a vnútorné steny ešte užšie. Tým získa okrem iného váš nový rodinný dom v porovnaní s klasickou technológiou na rovnakej ploche omnoho viac obytného priestoru. Pri jednom dome býva v priemere rozdiel väčší ako 10 metrov štvorcových. Dom z Prefy Byča je tak stavbou, ktorá každého prekvapí tým, že je vo vnútri omnoho väčšia, než ako sa zdá pri pohľade zvonku.
Najmodernejšie technológie, ktorými sa z ľahkej keramickej zmesi jednotlivé stavebnicové diely vyrábajú, zaručujú ich pevnosť a maximálnu presnosť. Veľmi veľa práce i času vám pri stavbe ušetrí skutočnosť, že diely v sebe ukrývajú elektrické rozvody a drážky pre ostatné inštalácie. Povrch prefabrikátov je dokonale hladký, takže sa steny pri finalizácii nemusia omietať, ale rovno stierkovať. Stavebnica Liapor poskytuje mnohé možnosti kombinácií, či ste 2, 4 alebo 5, či ste skromní alebo nároční. Každý z projektov, ktorý si vyberiete z našej ponuky, dokážeme upraviť podľa vašich predstáv. Ste to tiež vy, kto si vyberá krytinu strechy, dlažbu, obklady a všetky ostatné detaily. Stavebný systém Prefi Bitche umožňuje, aby ste sa stali spolutvorcami svojho bývania, aby ste spojili svoju fantáziu s našou skúsenosťou. So stavbou sa môže začať kedykoľvek, bez ohľadu na rozmary počasia. Nech si z nášho katalógu vyberiete ktorýkoľvek zo 14 domov, ani u jedného z nich nebude trvať hrubá stavba dlhšie než týždeň. A pritom na stavbu stačia 3 ľudia. Na základovú dosku sa jednoduchým spôsobom a na milimetre presne usadia steny prízemia. Steny sú pospájané oceľovými okami, zaliatými keramickým Liapor betónom. To je nielen záruka kvalitného spojenia, ale aj toho, že spojenie môžu nikdy popraskať. Je to jednoduché, ale tiež pevné a bezpečné. Rovnako jednoduché je aj usadenie schodiska.
Po celú dobu stavby sa dbá na presnosť a dokonalosť prevedenia. Pripravené stropné dielce sú presne ukotvené do zámkov stien. Po prepojení armatúr sa všetko zaleje špeciálnou odľahčenou betónovou zmesou Liapor a môže sa začať s montážou poschodí. Po týždni je hrubá stavba hotová. Tým môže naša spolupráca skončiť. Ďalšou možnosťou je objednať si hrubú stavbu uzatvorenú, to znamená, že má osadené okná a vchodové dvere. Treťou možnosťou je samozrejme to, že vám postavíme stavbu so všetkým, čo k tomu patrí, teda na kľúč. Nech sa už rozhodnete akokoľvek, tak v každom prípade získate v rekordne krátkom čase a bez zbytočných starostí nové bývanie, ktoré svojou kvalitou a komfortom zodpovedá všetkým štandardom. Záleží len na vás, vašich možnostiach a na vašej fantázii.